keď si hovorila o tom, že tie divadlá naozaj to je problém, lebo ľudia sa potešili, diváci sa potešili, herci sa potešili a nakoniec sa ukázalo, že no, môj muž telefonoval do Národného divadla a povedal, že to je výborné, lebo v Modrom Saloniku môže byť len 80 ľudí a ja tam mám hru a povedal, o nie, to sa mýliš, bude ich tam 15 a to sa vôbec neoplatí kvôli tomu. Pretože hovorím teraz ako majiteľ divadla, tržba je nižšia ako výlohy, takže sa to naozaj neoplatí. No, k tomuto ja tiež chcem niečo dodať, lebo no, ja to divadlo poznám, tak umela nahrám už 25 rokov, lebo koľko? 27 však. A hrám ešte aj v divadlách súkromných u Bolka Polívku, na Jezerce v Prahe. A problém je v tom totiž, že ak oni dodržia všetky tie bezpečnostné normy, no tak sa im tam vôjde 50 až 70 ľudí a to sa neoplatí hrať. To je jedna dôležitá okolnosť. Veľmi druhá dôležitá. Je tá, že tu vznikla aj taká diskusia na Slovensku, že viera a zábava, kultúra, umenie, že ústavné právo, nebudem to tu rozoberať, ale podstatné treba povedať, že tá omša sa môže odohrať za 30 minút. No divadelné predstavenie nepoznám za 30 minút však. A okrem toho, keď je v divadle 50 divákov, ktoré má vyše 200 miest, to netreba hrať aj z iných dôvodov, nielen finančných, pretože tá interakcia s publikom je vlastne žiadna. Ale že skúšať sa vraj môže. Ja som počula, že jeden taký mladý herec prišiel domov a otcovi sa chválil, že predstav si, že obsadili ma do úlohy chlapa, ktorý je 30 rokov ženatý a otec povedal, ale nič z toho nerob, však na budúce už možno dostaneš úlohu, ktorej budeš môcť aj hovoriť.